Svoje pripomienky a návrhy ku konceptu riešenia územného plánu mesta Brezova pod bradlom mali možnosť vyjadriť obyvatelia Brezovej na verejnom prerokovaní tohto dokumentu vo štvrtok 3. júla v Kinosále Národného domu Štefánikovho. Keďže mesto podľa stavebného zákona pristúpilo k príprave úplne nového územného plánu, ďalší bod celej tejto prípravy územného plánu je koncept riešenia a s tým súvisí aj verejné prerokovanie tohto konceptu riešenia. Tu už sme mali k dispozícii konkrétne mapy, konkrétne miesta a navrhované lokality, ktoré zatiaľ vzýšli z vedenia mesta, z oddelenia výsledky stavby. Jedná sa o konkrétne lokality, kde by mesto plánovalo v budúcnosti rozšíriť bytovú výstavbu, či už individuálnu, alebo činžiakovú výstavbu. Rieši sa tam priemyselný park, či už jeho zväčšenie, alebo úprava konkrétnych lokalít tohto priemyselného parku. Zároveň v tomto návrhu mesto rieši rekreačné oblasti, okolo vodnej nádrže Brezová. Zároveň riešime takisto kopanice, potiahnutie všetkých inžinierských sietí, čo sa týka aj baranca, keďže tam sú záhradkové osady, tak tam sme potiahli všetky inžinierské siete. Všetky tieto návrhy v územnom pláne musia byť, keďže nový územný plán sa navrhuje na obdobie 4 rokov. Tu už musíme mať nachystané prvé varianty počas tých štyroch rokov. Keby mesto plánovalo alebo nejaký investor niečo na území mesta robiť, všetko toto musí byť zahrnuté v územnom pláne. Následne sa robí varianta číslo 2. To už je dlhodobejšie riešenie, ale aj toto riešenie musí byť zahrnuté v tomto konkrétnom územnom pláne. Prítomným celú problematiku priblížili obstarávateľka územného plánu Mariana Boďová a spracovateľka Anna Pernecka. Aj napriek dostatočnej propagácii sa verejného prerokovania konceptu územného plánu mesta zúčastnilo veľmi málo obyvateľov, no prišli zrejme len tí, ktorým budúcnosť v Brezovej naozaj nie je lahostajná. Keďže na prerokovanie konceptu územného plánu prišla mizivá časť našich obyvateľov, z celkového počtu prišlo len 12 ľudí, tak aj týchto pripomienok a požiadaviek máme veľmi málo. Konkrétne išlo o navrhovanú individuálnu bytovú výstavbu. Občania teda mali dotazy, že či mesto naozaj plánuje na tých lokalitách. Ide väčšinou o hoštáky 2 a potiahnutie um, budovateľskú ulicu po tej ľavej strane za potokom. Tam máme mesto plán, že by mohla byť individuálna bytová výstavba. Otázky boli uh, konkrétne na tieto lokality, že či teda mesto naozaj bude vykupovať tie pozemky a že či to bude stavať. A jedna konkrétna otázka bola aj návrh, že či sa všetky inžinierské siete potiahnú v Baranci, ako sú zahradkové osady, respektíve tá rekreačná oblasť takže či tam sa potiahnú všetky tieto siete. Takže všetky tie inžinierské siete k tejto rekreačnej oblasti už sú v tomto návrhu. Čiže toto je potiahnuté. A samozrejme, mesto plánuje individuálnu bytovú výstavbu. Najskôr sa musí dohodnúť so všetkými vlastníkmi pozemkov v týchto navrhovaných lokalitách, ktorých žiaľ nie je málo. Musí najskôr mesto pristúpiť k vykupu pozemkov a potom vlastne môže prejsť k samotnej individuálnej výstavbe týchto rodinných domov. Vzhľadom na finančnú náročnosť vypracovania nového územného plánu požiadalo mesto o dotáciu Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja, ktoré poskytlo čiastku 11 228 eur aj 72 centov, čo je 80 celkových nákladov na vypracovanie územného plánu. Ostatných 20 zaplatí mesto zo svojho rozpočtu. Po obdržaní všetkých pripomienok, či už od našich teda obyvateľov a aj dotknutých orgánov a organizácií, s ktorými bolo takisto samostatné stretnutie a sedenie ku konceptu územného plánu, všetky tieto požiadavky a návrhy spracovateľ územného plánu zosúladí návrhne, spraví ďalšiu časť, čo sa volá návrh územného plánu. K tomuto bude zasa samostatné sedenie a po schválení všetkými dotknutými orgánmi, organizáciami a samozrejme aj zastupiteľstvom Mesta Brezová pod Bradlom sa vytvorí čistopis územného plánu, podľa ktorého už mesto bude postupovať a vykonávať svoju prácu ďalšie nasledujúce 4 roky, keďže územný plán je jeden z najdôležitejších dokumentov mesta. Stavebné oddelenie musí vždy pri vykonaní určitých krokov, povolení, rozhodnutí, stavebných povolení postupovať v súlade s platným územným plánom mesta. Nový územný plán v konečnej podobe by mal uzrieť svetlo sveta do konca tohto kalendárneho roka. Mesto Brezova pod Bradlom a občianské združenie futbalový klub Bradlam Brezova zorganizovali 17. ročník futbalového turnaja o pohár primátorky mesta. V sobotu 5. júla sa predstavili mužstva z Dunajskej Lužnej, Šaštína, Chocholnej Veľčíc a Domácej Brezovej. V prvom semifinálovom zápase sa stretli futbalisti Brezovej s hráčmi Šaštína, ktorí hrajú 5. ligu. Z tohto duelu vyšli víťazne domáci a čakali, kto im bude súperom vo finále. Z druhého semifinále postupili hráči treťoligovej Dunajskej Lužnej, futbalisti Chocholnej Velčíc si zahrali o tretie miesto. V zápase proti Šaštínu dominovali a víťazstvom si zabezpečili konečné tretie miesto na turnaji. Vo finále sa viac darilo hosťom z Dunajskej Lužnej, ktorí zvýťazili nad Brezovanmi a získali tak kutovný pohár primátorky mesta. Najlepším strelcom turnaja sa stal Filip Lang so štyrmi gólmi. Pre Brezovanov bol tento turnaj poslednou väčšou skúškou pred vstupom do nového ročníka 6. ligy, ktorú začínajú zápasom v nedelu 3. augusta o 17. hodine na ihrisku Trenčianského Jastrabia. Svoj prvý domáci zápas 6. ligy odohrajú futbalisti Bradlanu Brezova v nedelu 10. augusta proti Dolnej Súči.